Dnes sa pozrieme na jeden z textov, pri výklade ktorého sa často popúšťajú úzdy fantázií až do rozmerov hviezdnych vojen. Duchovný boj. Oblečte si Božiu výzbroj, aby ste mohli čeliť úkladom diabla. Lebo nás nečaká zápas s krvou a telom, ale s kniežatstvami a mocnosťami, s vládcami tohto temného sveta, so zloduchmi v nebeských sférach. Preto si vezmite Božiu výzbroj, aby ste mohli v deň zla odolať, všetko prekonať a obstáť. Odprezentujem porozumenie týmto veršom z pohľadu ľudí, ktorí veria, že Boh je Pán a o svoju moc a vládu sa nedelí so žiadnymi inými bohmi či zlými duchmi, alebo dokonca padlými anielmi. Sám Ježiš predsa povedal: daná mi je každá moc na nebi i na zemi. A úvod listu do Efezu tiež popisuje Kristovu vládu nasledovne. Keď ho vzkriesil z mŕtvych a v nebi posadil po svojej pravici nad každé kniežatstvo, mocnosť, silu a panstvo a nad každé iné meno. Ak sa teda v uvedenom texte nejedná o duchovné nadprirodzené bytosti, tak o akých kniežatstvách, mocnostiach a vládcoch sa v liste do Efezu píše? V úplnej zhode so Svätým písmom, ktoré vládnucich panovníkov označuje ako vyvýšených do nebies, alebo predstavených cirkvi nazýva anielmi, chápeme, že v nepriateľstve voči evanjeliu a cirkvi stáli vtedajší politickí predstavitelia, hospodárski činovníci, panovníci a samozrejme aj učitelia judaizmu a predstavení synagóg. Tu sú uvádzaní pod spoločným označením zloduchovia v nebeských sférach. Tiež je dobre si povšimnúť, že cieľom nášho boja a zápasu nie je porážka či zvrhnutie týchto vládcov, ale obhájenie a zvestovanie evanjelia. Víťazstvo vo vlastnom živote, obstátie ako verný a pravdivý svedok Kristov aj v ťažkých podmienkach. Veď ako cirkev nesieme predsa pravdu evanjelia aj vladárom tohto sveta. Naše zbrane ako pravda, spravodlivosť, viera, evanjelium, Božie slovo, modlitba nie sú telesné, fyzické, ale duchovné, rovnako ako Božie kráľovstvo nie je z tohto sveta. Nezápasíme preto s krvou a telom, ale so systémom a spôsobom myslenia spomínaných autorít. Presne takto píše Pavol aj do Korintu. Žijeme, pravda, v tele, ale nebojujeme podľa tela. Lebo zbrane nášho boja nie sú telesné, ale majú od Boha silu boriť hradby. Boríme výmysly a každú pýchu, čo sa dvíha proti poznaniu Boha. Pútame každú myseľ, aby bola poslušná Kristovi. Majte krásny deň a bojujte.